Ahojte, vitajte pri čítaní z knihy Život očami anjela. Čo mám rada? Je jar. Slnečné lúče nás lákajú byť čoraz viac vonku. Mama ma dala na hojdačku, aby som lepšie videla, ako sa po dvore naháňajú psíčkovia. Robia mi spoločnosť. Občas sa zastavia. Zneistejú, keď počujú, ako ťažko dýcham. No a akí sú zvedaví, keď ma mama odsáva. Ako náhle som v pohode, prídu ku mne a chcú ma oblizovať. Škoda, že ma ručky neposlúchajú, tak rada by som ich pohľadkala. Vyšli sme na záhradu. Jarné slniečko prebúdza aj prírodu. Stromčeky na záhrade začínajú kvitnúť. Mama sa teší, keď budeme oberať ovocie a robiť pre mňa výživu. Veľmi mi chutí jablková s jahodami a piškotami. Každý deň mixuje ovocie a dáva mi striekačkami rovno do žalúdka cez pek. Na obed mi zazvarí polievku so zeleninou z našej záhrady. Ležím v kočíku a počúvam bzukot včiel. Popeľujú kvietky. Občas začujem vtáčikov, ako krásne štebocú. Ich koncertu sa pripájajú naše holuby. Potišku sledujem všetko, čo sa deje okolo mňa. Kozičky nepočuť. Už ich nemáme. Mama spomenula lekárke, že mi dáva kozie mlieko. Tej sa to nepáčilo. Bola zhrozená. Kozie mlieko vraj škodí. Neprospieva malým deťom. Nesmie mi ho dávať. Mama sa zľakla a z nevôľou radšej kozičky dala preč. Mne začala dávať obyčajné krávské mlieko od susedy. To je tiež dobré. Nepriberám, nerastiem, stále som ako malé bábätko a to už mám 6 rokov. 6 rokov rovná sa 6 kg. Pán doktor neurológ povedal mame, nech mi dáva nutridrinky. Vraj mi pomôžu a budem priberať. No sklamala som ju. Môžem ja za to, že mi nechutia? Dá mi len trošku a už ma bolí brúško. Vraciam. Mám veľa slín v ústach. Mama ma odsáva každú chvíľku. Mama mi radšej uvarí domáce jedlo. Raz mi skúsila dať brinzové halušky. Ocko ich zbožňuje. Asi som po ňom, lebo aj mne veľmi chutia. Teraz ich mávame často. Mám rada aj detskú krupicu. Mama zvykne kupovať všelijaké umelé kaše, no nie na domácu stravu. Moja mama varí najchutnejšie jedlá. Aj keď to neviem posúdiť, lebo som ústami nikdy ešte nejedla, no aspoň nič nevyvrátim. Ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšie čítanie z knihy Život očami anjela. Ahojte.